čuствuješ sama a vítajte pri ďalšom videu. Dnešnom videu poviem o príbehu. Ja som krásna papa. Vidíte na parachu, ktorý dole. A tu si príbehne prvom príbehu. Upomienka k videu. Tento príbeh nie je skutočný. Toto všetko je vymyslené. Počkajte chvíľu. Miška, teraz ich zabav. Dobre. A môžeme začať. Bola som mladá baba. Bola som krásna. Ja som robila pare. A bola som prišla. Bola to bala. A potom mi odfúkol vietor. A vagabundček šlo. A vtedy som si povedala, vytvorím svoj plášť. Aj ten šľahli. Už som bola zúskaná. A nakoniec som sa stretla. Ach, chlapec ďalej prebieha v mojom príbehe. A jak by ste videli, tá pani nie je normálna. Rozpráva o nejakom bambavom príbehu. Bambavom. Ja chápem, normálne sa to vybavujem. Áno, chvíľa, bola si do seba, vetreta. No povedzte mi k tomu niečo. Je toto normálne? No povedzte. Mám pokračovať v príbehu. Opäť mám svoj... Čo sa stalo? Paže, tak môj príbeh je taký, ako som špíril. Okradila. Daj ti. Ukradla. A som svoj pokládný plášť. Šlohný. Bola som policajt. Polícia sa nic s tým nerobila. A vtedy som si povedal, musím ísť šťať. Takže počkajte. A som späť. Išla som vtedy šťať. A uvedomil som si. Vytvor ďalší plášť. A čo keď nešľahnú? Ale ti ho nešľahnú. Ale šľahnú. Nie. Šľahnú. Nie. A dali ty. Neviem. Čo si povedal? Vypačovala som. Tak vlastne. Vypadla som svojou parokňou. Ale sa to vlastne prestať. Aj svoju kameru si vypadla do ruky. Vtedy ma hneď na strach. Takú som. Zohnal som si gang, ktorému som zaplatil. A zbili sme ho. Počkajte. Upomienka k videu. Tento príbeh nie je reálny, ale všetko je vymýšľané. Všetko bude aj v pár častiach. Ďakujem za pochopenie. No a ďalej pokračujem. Ďalej pokračujem. Potom zaplatil gangu. A vtedy som rozumel, že má svoju party. Dohnala s kamarátom.
a po prípade som si s nami. A vtedy ma to napadlo. Po 14 rokoch som mal prvého kamaráta, ktorý sa so mnou zúčastnil. Dobre? 14%. Ale to bolo rok. A po 3 rokoch konečne kamarát, ktorý sa po 5 rokoch na mňa. Vtedy som... Ja neviem, vtedy som bol zúfalý a časoval som. Ja neviem. Toto je taká pravda. Zase napravujem. Toto nie je reálne všetko vymyslené, všetko bude v pár častiach a všetko je vymyslené. Choďte variť, už ma to nebaví, aby ste ma prerušovali. Furt ma prerušujú. To nie je normálne. Počkajte, napijem sa a nie sa budem. Tak som späť. A vtedy som dúfal, že niečo bude. 3 dní bez tak. Potom práve robota, 20 000 korún. Ale pravda, že ubytoval som sa pri stanicii na hoteli a tam žijem doteraz. Práve som kamoša. Viete, taký kamoš, ale nedobrý je. Musí byť dobrý. A nie, je to môj najlepší priateľ. Je to môj najlepší priateľ. A nikdy ho neopustím, lebo je dobrý. Tak ho mám rád. Dobre, pokračujem ďalej na hoteli. Vtedy som sa pozrel. Ale ďalšie v príbehu 2. No ďalšie informácie sa dozviete v príbehu 2. Ak